Čo by si povedal skôr? Stargate alebo Helldivers? Za mňa Helldivers. No, ale nemali také niečo podobné v Stargate? No, v Stargate mali klasickú 590. Toto je ako keby mala 590 a hera spolu Coitus. Jo, to je ich bratranie zo sesternico, keď si spravili spolu deti. Až tak? No dobre, poďme ich ukázať tuto už, one kúkajú, že o čom sa rozprávame. Nazdar! Čaute. Čaute, no počúvajte, máme toto. Máme to toto. Ako sme spomínali, alebo ako ja som tak podotkol, to je ako keby hera... Nikto nemá tichý režim. Kristušát. Toto je profesionálne, že by som ja mal zapnúť zvonky, nemal, vieš? No, takže. Hera 590 Coitus, to som chcel. Hej, je to v podstate EMG, ako to znamená, že to je EVK Manufacturing Gun v spolupráci so Striker Industries a vzniklo toto. Je to niečo na štýl 590-ky a je to aj názve jednoducho povedané. Je to proste s heráckým zadkom, s pažbičkou. Ja keď som to videl najprv na fotke, keď mi to posielali, som si hovoril, že Jesus Christ, OK, však bude aspoň content. Ale kámo, keď som to zobral, keď som to rozbalil a zobral som to do ruky, ten feeling, a potom keď sme z toho ešte aj strieľali, tak musím povedať, že táto replika veľmi prekvapila. Počúvaj, na tú najdlhšiu dobu, ako som to nazval, na tú dobu, čo tu teraz pár tých zbraní testovali som, tak táto zbraň mala u mňa najmenej očakávaní zo všetkých. Čo teda vidíme? Vidíme proste v podstate 590 prerobenú do nejakého hybridu, ktorá vlastne má v podstate heráckú pažbu. Kto nevie, kto je Hera, tak Hera není tá pani z gréckej mytológie, ale je to proste táto pani. Není Hera bohyňa lásky? Afrodita bola bohyňa lásky. Tak Hera bude čo podobné. No, feministky. Takže prečo feministky, dobre. A tak má M-lokové predpažbie, predĺžené, s hlavňou, ktorá hlaveň vlastne končí tu, hlaveň začína tu a končí tu. Keď si odšrobujem tieto šrobiky, vysuniem to von, tak sa mi tam odhalí klasická ďalšia riska a keď si odmyslím toto tu, herácku, tak v podstate máme klasickú 50. Už sme to tu povedali asi 3-krát. Čo? Ale nie, akože design, dobre, to mal byť len inside joke. Ne, akože reálne, čakal som, na fotke to vyzerá zvláštne, v ruke to vyzerá a celkom sa to dobre aj drží. Čo sa týka, je to teda bullpup systém, to dneska neviem, čo mi je, teplo, je 40 stupňov, ja už hrabe. Má tu v sebe e-shooter. Ukážuj to hlavne na... Ja už klačím. No poď. Má tu v sebe normálne prezentuj, ukážu. E-shooter procesorovku. Ale počkaj, na tu máš? No. Rozprávaj a ja idem. No. Počkaj. Má v sebe e-shooter procesorovku. To znamená, že ten systém toho ťahla spúšťa není až tak zlý, jak som čakal. Je tam v podstate jednoducho tá odozva taká lepšia, krajšia, ako som na AUGových a 590-kových spúšťach klasického. Počúvaj, klasické 590-ky a AUGy mi strašne vadia kvôli tej spúšti. Tu som nemal vôbec pocit z toho, že by mi to nejako prekážalo, že by bola tvrdá. Je to proste citlivé, sexuálne, ako má byť v roku 2026. Je to fajn. Plus oddáme si dole tieto dva piny vzadu, napríklad máš prístup hneď k batérii, tieto dva piny, čo tu ukážeš. Dáme ich dole, neukážeme im to rovno. No, môžeš. Je to celkom rýchlo. Baterka sa tam ako celkom rýchlo mení, musí sa trošku pohrať s káblikami. A je tam rovno hneď aj výmena pružiny, rýchlo výmena pružiny. Takže... Čo robím zle? Ťahaj. Musíš to vyťahnuť viac toto. Tak, úplne to musíš vyťahnuť. No. Profesionál. Uno profesionále. Takže vidíš, sme tam v podstate tú malú baterku, čo budeme asi aj zmieňovať. Že vlastne tá bateročka, keď tam dám, tak je tak akurát na takúto... No, sme tam. Toto tam narujeme. Hej. To je baterka, ktorú tam reálne narveš na dĺžku. Však ale to je klasická 1100-večka, však to je v pohode, no ale videli sme, no však potom uvidíte, tam trošku je problém potom možno s výkonom, by som povedal. Chyť si ju. To už je asi 5 minút potom, ak sme strieľali. My sme už totiž to strieľali, hej, robíme teraz to trošku tak kamikadze to video, hej. Trošku teplúčka už. Počúvaj, ona bola taká nafúknutá vždy? Tá baterka má asi 10 rokov už. Tak to možno aj kvôli tomu tam bol problém s tým výkonom. Počúvaj, že je staršia. To je ešte nápisom Guerra.
Nespäť, no. Gerila. Ja, sorry, Gerila. Kámo, tebe čo je dneska? Ja už dneska nemôžem. Dobre, tu som sa nevystal. Dobre, aby som teda pokračoval, samozrejme... Ukáže, že to rýchlo, ten terén rýchle vymeny. Počkaj, len vizuálne. Prepína strelby je proste potom tu. Áno. Možno by si človek povedal, kde sa nastáva hobab. Ježišmária. To je asi jediná vec, ktorú by som reálne tej Gane vytkol. Prečo nemá TDCčko? Dozvieš sa, vydrž, pozrieš ďalej video. Ale teraz ideme o niečom inom, lebo on tu chce o nejakom trni hovoriť. Poď. Nie je trní, ale môže si tu fakt luxusne veľmi rýchlo vymeniť pružinu. A není ťa vidieť na kamere poriadne. Sorry, som veľký. A som moc blízko. No poď. Nie, to sú iba oké natočíš. Pohraj sa s tým. Ne, však ale nemôžeš všetko mať v ruke. Musím tak, počkaj, takto. Buď moja ona, tá. Tak tu máme pekne prístup k trni, odčerbujem sa tento šrobík a mám tam hneď rýchlo výmenu pružiny, čo je fajn vec. Keď už sme pri tom, tak tu si pekne môžeme si nastaviť aj lícnicu. Máme tam tri polohy. Stačí mi povoliť 4 imbusáky. Tak ale je stále dobre, že to tam je to vizuálne aj pekné. Je to vizuálne celkom fajn, ale keď chce niekto použiť tieto mieridlá, tak veľa šťastia. Tomu sa ešte dostaneme. Proste toto si pýta kolimátor, ale tak to je asi normálne pri takéto zbraní. Takisto sa mi veľmi ľúbi, že vlastne ako pri tom Kalachovi napríklad. Tiež máte vlastne low profil, high profil. Ten high profil je dobrý kvôli tomu, že vlastne vy, ak máte masku jednu s druhým, tak vám to nebude až tak strašne vadiť, keď tam budete mať nejaký kolím. Sem si samozrejme opäť môžete zabudovať scope cam, budete sem zabudovať padbox. Čo len chceš, nevymýšľaj. Aj grip, vieš, keď chceš takto držať. Máš tu z vrchu do spodu risku, tam máš railu a z boku máš M-locky, takže vieš si tam dať ďalšiu risku alebo baterku pripnúť, ale čo chceš, je to multifunkčné, tu už sú namontované ďalšie risky. Je tam toho proste mŕte veľa, je tam QD dokonca veľakrát. QD. QD1, QD2. O to z druhej strany. Aj z druhej QD3, strany QD4. Máš veľa QDčok. Až 4. 4? Čo to stačí na takom ozbrane? No a počúvaj, je to SMGčko alebo útočná puška? V tejto dĺžke? Malo by to byť SMGčko. Ale je to z vlastne originál, má to z vysoko... Mal by si tam to dať naspäť, aby si to skúšal, ako to sedí ti. Ja viem, ja som to len chcel kvôli videu. Nie, dobre tam dávaš. Tak iba to tam natlačí. Ježišmária. Počkaj, nechaj ma sa s tým Však ale nemáme celý deň. Ja vidím, že tu sú tie drážky, že to nemáme celý deň. No a teraz si rozsekol káble. Možno nie, uvidíme na budúce. Dobre. No dobre. Co ďalej? Čo by si tomu povedal ďalej? Ja by som k tomu asi... Ako keď tu sa pozrieš na tieto veľké diery, tak to je QDčko, môžeš ukázať. To máš na nastavovanie tej vrchnej rizlišty, aby bola v ose. Aha, jasné. Takže vlastne to je tiež celkom cool. To si vieš vlastne nastavovať aj tieto pevné mieridlá, ktoré nikto v živote nepoužije, alebo keď to použije ten masochista. Ale vieš si aj ten kolimátor teoreticky dlho si nastaviť, hej, keď tam budeš mať hore. To je dosť fajn. Máš tam dosť veľa osadených týchto rysiek, teda ako sme spomínali. Dá sa to kúpiť v podstate v 4 verziách táto zbraň. Jedna verzia je táto dlhá, tá sa rozdieluje na ďalšie 2 verzie s brushless motorom a s klasickým motorom uhlíkovým. Tam vlastne zase výkon, spotreba baterky, tieto veci, aj zvuk trošku zmeníš. A potom je krátka verzia s takým kratším predpažbým. Týmto vlastne tu vo vnútri je len high torque, nie? Tu je iba high torque vnútri. A však to stačí. Akože vidíš na strelbe, 16 RPS na takéto malej. Uvidíte. A takéto malé, čo to dokáže. Akože za mňa veľmi fajn. Nehral som s tým ešte, ale ako úprimne ti poviem, že aj do ruky je to dosť dobré. Počúvaj, ja si normálne viem, že by to bola trošku akože dosť divná vec, ale daj na to LPOčko. Dostrel to má? Prestaň. To ne. Áno. To proste LT. Ne, nemôžeš to dať LPOčko, lebo by si nedal Goku. Čo by si? Nedal by si to Goku. Nemáš moc ďaleko mierenie. Podľa mňa v pohode. Hej, tak skúsime. Počúvaj, on má taký problém, hej, len tak medzi nami. On potrebuje mať všetko strašne blízko oku. Nie, nepotrebuje mať všetko každé. LPOčko není až tak pri oku, to je výhoda, ale keď máš magnifier, ktorý mám, a klasické miery skopy
rifle scopy, neviem, ak sa presne volajú hente druhy, tak tam proste musíš mať prirazený Goku, aby si videl všetko celé. A tuto je Kelin z budúcnosti, ešte som zabudol povedať pár vecí vo videu, tak to takto len doplním. Chcem podotknúť, že ide o vôbec prvú airsoftovú verziu legendárneho Strike Industries SMC 90 v plnej mierke 1:1. A ešte by som chcel podotknúť takisto, že vo vnútri sa nachádza exkluzívna jednotka e-shooter Castral P90 Basic ETU. Samozrejme poteší aj to, že máte tam rýchlu výmenu pružiny, pies s celokovovým ozubením a odolné oceľové prevody, ktoré sľubujú dlhú životnosť aj pri náročnom používaní. Dobre, tu Kelin z budúcnosti končí, ja som to sa len takto pacol, aby to bolo. No, takže dáme si dneska také zrýchlené alebo spomalené nastavovanie hobapu tejto špeciálnej replike je trošku zvláštne. Povolíme si tieto dva šroby, ktoré stačí len povoliť. Musíme ich tak trošku dosť vyšrobovať úplne, zo spodu ti vypadnú matice. Treba si ich nechám odložiť. A ten šrob si musíme celý vybrať, aby sme si vysunuli tento predný handguard. A vtedy už prichádza tá ľahšia vec a to je vlastne, že stlačíme si len túto gombiček, alebo jak to volá, a vytiahneme to celé von. A sme pri rotary hope a si už nastavuješ koľko chceš. No teraz si pamätať. Ono by to tam chcelo hlavne TDTčko. Že my chceme vlastne povoliť sme chceli, že? Povoliť, no. A ja teraz doťahujem, či to je tiež zase vec, nevieš, či povoluješ, či doťahuješ. Dajme tomu sem. Asi možno. Tacvakneš naspäť, nedávam si naspäť ten handguard, lebo to by bolo zbytočne dlho. Dáme si samozrejme okuliare. A ideme strieľať. Sme live? Sme live. Hej. Demokrasi. Helldivery. Ináč dosť podobné to je také. Že? No. Keď chcem cosplay, možno toto. Dobre. 28. Ideme sa pozrieť na to, akú to má presnosť, aký to má dostrel a celkovo aký je feeling zo strelby, hej, takže teraz to tak trošku pofilujem a trošku ten mikrofón ku mne, nech ma je počuť, keď rozprávam. Dobre? Daj mi do úst, keď rozprávam. Však ja si ťa poviem, keď máš kameru v ruke. Tá, zbraň v ruke. Bro, I have a trigger discipline here. Je to bulapka. Čo? Je to bulapka. Jaká bulapka? Čo? No, že máš vzadu komoru. Máš predĺženú. Ja je bullpup. Bullpup. Sorry, bullpup. Ja. No dobre, poďme na to. No, aký máš feeling z toho? Keby som mal kolimátor, tak trafím všetko. A keďže som v podstate najprv skúšal využívať ten Lukáš, dáme, paskvil. Skúsime to narvať do toho. Čakaj, teraz že ultra. No, tak cez to pozeráš. No. No toto si proste pýta nejaký pekný autek. Akože ono, ja neviem, ja mám z toho také zmiešané pocity. Je to dobré, nie je to dobré. Ale... Podľa mňa to je dobré. Je to super. A hlavne je presná. Fakt vidím, že to lieta, kam to má lietať. Nie, akože, to je bulapka. To je veľmi veľká výhoda, lebo máme vlastne komoru až niekde tu vzadu. Takže toto celé je hlaveň. To si zober, že to máš nejakú 430. Hlaveň pomaly tam arvatu. To už má skoro ako DMR-ko hlavne, čo majú. Takže tam má taký potenciál v tom strieľaní niekam do diaľky s takouto kratuličkou zbraňou. Zober si, aká je to krátka zbraň a ako to má dlho hlaveň v sebe. Ale tak to je proste bullpup systém. Bullpup, chcem povedať. Bullpup. Pup. Proste vieme. Bullpup. Vieme, chápam. Dobre, Paťo, vyhoď si teraz z kopytka a choď full auto. Full auto? Full auto. Počkaj, musíme sa na ten terkáš. Dáme si teda full auto.
Videli sme to Fallouto? Za mňa to je pekný hadík. Až som taký dosť smutný z toho, že sem dozadu sa nenervuje moc veľká baterka. Že máme tam maličkú baterku a už počuješ, poď nabité baterka, ako klesá výkon. Pomaly klesá. Budeme, strašne veľký odber to má. No poďme, meráme. Jo, správne. Aby ste videli aj vy. Tam celkom stabilný, Počkaj, tam nevidíme. Dobre. Celkom pekné, ne? Dobre, hoď tam full auto. Je zvyk pre mňa. Aby ste si všimli, čo super vec, lebo to mám v sebe procku, tak je, mám to teraz na full aute, hej. Stlačím iba čiastočne zbraň, mám semi, potlačím ho. No, to je v podstate ako AUG. No, celkom fajn, sa mu to ľúbi. To je všetko, čo som chcel ukázať. Dobre, ja si myslím, že sme povedali asi všetko. Nenapadá ťa už nič? Nie, ani moc nie. Dobre, poďme verdikt. Musel som na svoju výšku, vieš. No, proste idem cosplayovať Helldiverov. For Democracy. Kde máš kelmu? Doma? Mal som mu zobrať, ty vole. No. Á, dobre, nevadí. Nevadí. Na budúce. Takže prvé dojmy si to zbranie máš aké? Ja veľmi dobre. Dobre sa to drží. Materiál veľmi dobrý. Nič sa tu nevygla. Zásobník klasika 590-kový. Ten samý, ako je to 50. Je to proste niečo, čo akceptujete, keďže chcete 590, lebo keď chcete 590, viete, čo máte. Ale čo budete mať. Ne, nebúchaj tak potom. Musíš to proste, kamo, musíš potom búchať. To je proste SG1 style. Je to fakt akože veľmi pekne, ľúbi sa mi spracovanie aj toho predpažby ako takého, že je tu aj emločik. Je zo spodu krásne rizlišta, takže vieš si tam čo podávať, nejaký grip, proste dlhý, extrémne dlhý. Nožičky si tam dám. No, nožičky, ale to bude topka. Veľmi sa mi páči aj proste spracovanie pažby ako takej, to, že tam je aj ten čík, fakt akože veľmi fajn. Pri herách je problém, že nesedí úplne dobre do ruky, ale toto, vzhľadom k tomu, že je to bullpup, tak je to OK. Sexy zábery. No dobre, ale teraz ty daj svoj opinion. Hovorím, je to také prekvapenie a očakávania boli trošku nižšie. A tým, že ak boli nízke to očakávania, tak som sa z tej zbrani prekvapil a tak ma tá zbraň akože tak nejak uspokojila. V podstate. Mhm. No? Mhm. Takže za nás... Sa, tá strelba nádherne rovno to lieta, celku ďaleko je tam dlhá hlaveň. To, že to je v základe, to má celkom dosť pekný dostrel a na tých aj na tých 28, čo sme stali. Výkon akože je taký... Dosť v pohode. Taký v pohode výkon. Dosť v pohode. Stačí. Proste jednoducho je to takisto ako G36, ako AUG. No počkaj, dobre. Mne sa tá zbraň páči. Prestaň ju porovnávať s G36, áno? Je to proste AUG, G36 a tieto všetky veci sú proste plastová hovadina, ale aj v realite. To není, že to je ono, že táto zbraň je plastová hovadina, ale v realite všetky tie zbrane aj ostré znení sú proste plastová krabica. Ale dobrá, stredila to pekne, drží sa to dobre, je to cenovka pevné. tam bola aká? Ja som nevedel, nepozeral som to. Tam je nejaký od 350 tuším vyššie. 350 €. Takže mám nápad. Daj si okuliare. No, máme nápad nejaký. Čakáme na nápad. On niečo vyťahne von a ja už viem asi, čo vyťahne von. Je to táto nádherná. V ďalšom videu sa pozrieme na Double Eagle novesku sexuálneho charakteru. Už tam není plyn, už sme sa s ňou hrali. Ale prídi pozrieť do ďalšieho videa, daj odber a uvidíš videjko o tejto krasote. Čau. Oh yeah. Mravce po mne lezú. Čau.